Dovolte, aby som vás čo najsrdečnejšie privítala na našom 5. jubilejnom ročníku týchto nádherných priestoroch Tatranskej galérie. Plesovú sezónu vždy odštartuje ples v opere. Oni mali toho roku 15. ročník jubilejný. A my túto plesovú sezónu ukončíme našim 5. jubilejným ročníkom v týchto nádherných priestoroch. Dámy a páni, ja na úvod by som chcela veľmi pekne poďakovať mnohým ľuďom, ktorí sa podielali dnes večer na tomto krásnom plese. A tak ako povedal Steve Jobs, že veľké veci nedokáže robiť jeden človek, ale tým ľudí, preto dovolte, aby som poďakovala v prvom rade pani riaditeľke, ktorá nám počas tejto úžasnej výstavy Daliho dovolila využiť tieto priestory. Naozaj sme tu dneska poprvýkrát, pretože je to fakt historický ples v tejto Tatranskej galérie. Veľmi pekne by som chcela poďakovať pánovi Kovalčíkovi, celej cateringovej spoločnosti. Verím tomu, že všetkým vám bude chutiť to, čo dnes večer pre vás pripravili. Chcela by som veľmi pekne poďakovať všetkým zamestnancom Tatranskej galérie, pretože odviedli naozaj veľký kus práce a mnohí, ktorí tu dnes nie sú. A najväčšie ďakujem by som chcela povedať mojim veľmi dobrým kamarátom, ktorí pri mne stáli a ktorí mi naozaj veľmi pomohli, Ľudské a Ilkovi Rusnákovcom z Cincinu. A chcela by som, aby ste ten veľký potlesk dali teraz pre nich, pretože veľká vďaka. Naozaj ďakujem Ľudská a Ilko. Che
ešte si aj dovolí, ktorý kraj či príde, dverečka mu otvorí. Ktorý kraj či príde, dverečka mu otvorí.